government should start thinking about AI now. If you look at the latest report by the OECD that they published in April, then the Slovak Republic is going to see the biggest shift in its workforce of any of the OECD countries. So I think there are three big questions for the Slovak government to answer. The first is, how will they manage this transition in the economy? The second is, how do you regulate these AIs? Raising questions around data ethics. And the Slovak government needs to find Slovak solutions, not just import the solutions from the United States or the UK or France. The third is to look at how artificial intelligence can help deliver better services to the public. Jednotný digitálny trh je pre Európu niečo, čo by malo posunúť Európu v zmysle konkurencieschopnosti. A veríme, že aj umelá inteligencia má v tejto oblasti svoje veľké miesto. Tam sa chceme zamerať, je dobrá legislatíva, je dobrý etický prístup k umelej inteligencii a samozrejme vytvorenie priestoru pre malé, stredné, väčšie podniky na to, aby mohli takéto riešenia treba v štátnej správe implementovať. Umelú inteligenciu rozvíjame už možno viac ako 40 rokov, takže určite to nie je novinka, ale je pravda, že taký boom a toľko úsilia, koľko venujeme tomu teraz, to ešte doteraz nebolo. My v Americkej obchodnej komore vnímame umelú inteligenciu, že je úplne v jadre toho, čo bude transformovať slovenskú ekonomiku v najbližších 5 až 10 rokoch. To je jeden z dôvodov, prečo v rámci Americkej obchodnej komory sme vytvorili platformu Umelá inteligencia pre Slovensko, ktorá združuje všetkých relevantných aktérov toho ekosystému umelej inteligencie. Myslím si, že veľkou brzdou implementace a plného nasazení nové technologie týkající se inteligence, umělé inteligence, je legislativa, právní rámec a jiné aspekty regulatoriky, které nás omezují. Ty kroky jsou postupné, nicméně už teď jsme si vědomi toho, že nás omezují určité aspekty v tom, co se dá a nedá automatizovat. A to si myslím, že je výzva pro jakékoliv vládní instituce. Například v Accenture, když nahrazujeme zdrojem virtuální pracovní sílou, tak ty zdroje rozhodně nejsou propouštěny, jsou vzdělávány v jiném oboru, dělají práci, které přidává samozřejmě větší added value. Unless you actually create some of the AI projects, you're never going to know what you're going to run into. Always try to be flexible and try to be mindful of what are the situations, what are the use cases that you're picking. Microsoft, we are experimenting with a lot of things. So one of our major focus is to build a platform and the capabilities that is going to empower the business to create those experiences. IBM vníma umelú inteligenciu veľmi spôsobmi. Na jednej strane to je tá infraštruktúrna platforma na to strojové učenie. Na druhej strane zase je to Watson ako nosná platforma IBM na pre umelú inteligenciu dnes a aj do budúcna. Z pohľadu Adyentu by som povedal, že to nie je úplne umelá inteligencia, ale je to inteligencia, ktorá napomáha ľuďom. A naše tie tri základné piliere sú hlavne efektivita, šetrenie nákladov a proces pre audit. Máme ťažkú prácu aj s priemyslom, ale dobrá správa je, že za posledné 3-4 roky sme našli viacerých partnerov a máme dlhodobé spolupráce. Najlepšie sú práve také, kde si vlastne firma urobí z našej fakulty, z jednej skupinky, z jedného tímu svoj malý výskumný labák, ktorým rieši vlastne ich problémy, ale nie len ich problémy, ale problémy umelej inteligencie vôbec ako také. Všetci vieme, že na Slovensku je neuveriteľný nedostatok práve IKT ľudí a to spôsobuje to, že vlastne ten výskum v akademickom prostredí je veľmi, veľmi ohrozený. Ak v tomto nebudeme s firmami spolupracovať, tak vo výsledku na to doplatíme všetci a vlastne tie firmy na to doplatia významne viac, pretože oni potrebujú tých našich absolventov. My máme problém s 14 000 ľuďmi na IT, ale títo ľudia na IT nám nebudú stačiť na umelú inteligenciu. My sme odišli od tradičných hodnôt, ktoré niekedy naše školstvo malo a tá základná tradičná hodnota je logické myslenie. A to, aby sme vytvorili umelú inteligenciu, ktorá bude pomáhať ľuďom, bez matematiky a fyziky jednoducho nepôjde. To je strašne dôležité, aby tie študenti chápali, že tu tá umelá inteligencia nebude pre Slovensko, nebude pre Európu, ale bude pre svet.